Ťuky, ťuky! Kto tam? No predsa nový našlapaný diel prásku. Byť fit a mať načančanú domácnosť. So sestričkou Gwendolinou žiaden problém. Biele. Parebné. Nezbožňoval. Čaj. Jaj. Ivan! Pomoc! Dobrý deň, dnes si povieme, ako urobiť čaj. Je to také jednoduché trošku, ale dôležité je, že to musíme vidieť, ako to bude vyzerať. Takže to si napíšme, že teraz sme ako v bode A a chceme sa dostať do bodu B. Že to bude ten čaj, dobre? Takže napíšem bod, hej? Že bod B. A teraz, my sme v bode A a potrebujeme sa dostať do bodu B, hej? Že to musíme to vidieť, no asi vidieť to, ako to bude vyzerať. Že máme nejakú predstavu, ako to bude vyzerať čaj. Nasleduje kutilské okienko. Dobrý deň. Volám sa Zlatko Bažant a vítam vás v mojej kvoličke balkónovej. V dnešnej časti, čo to je, vám poviem, že viem, čo to je, keď máte strach z pribíjania klincov. Tiež som si tým prešiel, ale prišiel som na spôsob, ako tento strach úplne eliminovať. Čo budeme potrebovať? Protihlukové slúchadlá, tie si nasadíme na uši práve preto, aby nás ten buchot nevyrušoval. Ďalej, potrebujeme klinček a obrázok, ktorý chceme pritlkať. Takže, zoberieme si kladivo do tej ruky, s ktorou píšeme, priložíme si. Klinec a nepozeráme. Nesmieme sa na to pozerať, lebo môžeme mať strach, že si buchneme do prsta. A práve preto si to len tak priložíme a poťukáme. A keď je klinec dostatočne pritlčený, zavesíme umelecké dielo a je to hotovo. Hotovo! Oslobodzujúce. Nepozerať sa. Vy sa však ďalej určite pozerajte, pretože nasleduje listáreň. To je
je ale kopa pálčivých otázok, ktoré prišli do našej listárne. Poďme sa hneď vrhnúť na prvú z nich. Joj, čo to? Poďme hneď na ďalšiu, všakže. Píše Krinka Obehová. Endorfina, poraď prosím, čo s kruhami pod očami po nočnej? Moja zlatá, žiaden problém, kruhy si odlož. Kruhy sú totižto módne v akejkoľvek dobe. Viem, o čom hovorím. Ale to už bolo čo? Spolu sa uvidíme o týždeň. Ďalší diel s doktorom Fedorom Slížom. Vincent! Jaj, pačko kúpavienky.